Ja s touto výmenou súhlasím, podporil som ju. Čo sa týka nového nástupcu Juraja Káčera, ja ho osobne nepoznám, jeho životopis vyzerá dobre a dohodol som s bývalým veľmi úspešným šéfom sociálnej poisťovne, s pánom Lopatkom, že mu bude radou nápomocný kedykoľvek, čiže dúfam, že to bude dobre fungovať. Pán minister, investičná pomoc pre spoločnosťami dnes bola na rokovaní vlády, Nie. To bude budúci týždeň štyrom spoločnostiam a všetky idú na východ. Toto považujem za veľmi dôležité, investičnú pomoc na západ. Do všetkých lepšie rozvinutých okresov sme zastavili a naopak o to viac vychádzame v ústrety tým spoločnosťam, ktoré chcú investovať v najmenej rozvinutých okresoch. Tam som prakticky schválil všetky žiadosti, ktoré boli. A je ich pomerne veľa, mám z toho radosť. No tak ono je to priebežne, už niektoré boli, teraz sú tieto štyri, budú ďalšie. Ono ten proces trvá asi rok. A začína to tým, že dajú žiadosť, takmer vždy si ich idem obzrieť, stretnem sa s nimi, chcem získať taký ten osobný pocit, či to nie sú náhodou nejakí šuflikanti, a keď nie, tak potom sa spúšťa ten, už ten priamy aplikačný proces. No, pozrite, pokiaľ sa mám riadne venovať veciam, za ktoré som zodpovedný, nemôžem sa venovať rovnako všetkým ostatným veciam. Ja vám k tomuto neviem nič detailnejšie povedať. Je to vec, ktorú organizuje úrad vlády a mám vieru, že to budú robiť najlepšie, ako sa dá. No ja som teda zatiaľ ešte do toho fondu neprispel, priznávam sa, ale už keď je to takáto mediálna výzva, tak prispejem. A budete spokojní s takýmto? Prispejem sumou, s ktorou budem spokojný. No nie, pravidlá, že vlastne ľudia zverejňujú svoje príbehy, nie je to anonymné. Môžem narážať na to, že je to takou formou, ako je dobrého z neba, naozaj ľudia tam rozprávajú svoje smutné príbehy. A či toto je forma, ako má vláda pomáhať ľuďom v ťažkej si životnej situácii? Je to veľmi dobrá forma. Teraz budem rozprávať trošku dlhšie, aby som to odôvodnil. 200-300 rokov dozadu neexistovali sociálne systémy, napriek tomu bolo menej sociálnych prípadov. Bolo to preto, lebo my sme žili v malých spoločnostiach, boli väčšinou dediny. Keď máte dedinu, ktorá má 1000 obyvateľov, tak veľmi presne sa vždy vedelo, kto je flakač a lenivec a toho treba nechať tak, a kto je alkoholik, alebo kto je matka s tromi deťmi, ktoré zahynul manžel pri práci. A tým pádom ľudia veľmi presne vedeli, lebo to boli malé, neanonymné spoločnosti, tak ľudia presne vedeli, že komu majú pomôcť. Potom prišiel Bismarck s jeho sociálnymi zákonmi 150 rokov dozadu a potom začali vznikať veľké anonymné spoločnosti a tam sa už nevie, kto si pomoc zaslúži a kto si nezaslúži. A toto, tento fond pomoci je práve trošku, aspoň symbolicky, taký návrat k tomu a ja to považujem za veľmi správne a presne toto podporuje napríklad aj nadácia SPP, kde som pred niekoľkými týždňami vymenil celú správnu radu. Dal som tam veľmi rešpektované osobnosti. Žiaľ sa to nestretlo prakticky so žiadnym záujmom médií, preto lebo prišli štyria zástupcovia a dvaja odišli hneď ako zistili ešte pred tlačovkou, lebo zistili, že sa nebudem vyjadrovať k tam akýmsi diplomovkám. Ale pointa nadácie SPP je práve táto, že sa presne pozrú na tie jednotlivé konkrétne príbehy. Ale nemám by byť iné kritériá na to, ako to rozdielujú úrad vlády a nejaká nadácia, predsa len niečo pomáčku úradu vlády. Asi by tam mal byť prvok nejakej spravodlivosti, že niekto teda fundovaný vyhodnotí tie žiadosti a neviem, či správny spôsob, povedzte mi, že súťaže vlastne medzi sebou, kto zaujme svojim príbehom, kto si vlastne zoženie tých darcov a na základe toho, že to bude vyplatená čiastka. Takto súťaž je skvelé slovo.
súťaž je konkurencia. To je to, čo sa z našej spoločnosti vytráca, ale skutočnosť je tá, že my celý život o niečo súťažíme. Napríklad ja súťažím o priazeň mojich detí a vymýšľam stále lepšie hry, aby teda sa so mnou aj zahrali niekedy a nevyseli iba na tých notebookoch a na nejakých apkách. Čiže súťaž vo svojej podstate je dobrá vec. A po druhé, veď aj tá nadácia SPP a zrejme aj tu tento fond robia to, že sa pozrú na oprávnenosť. A tá súťaž spočíva v tom, že niekto musí teda presvedčiť, doložiť, že jeho žiadosť je oprávnená. A v prípade inej sociálnej pomoci, prosím vás pekne, kto prispieva ako tí ostatní daňovníci? Vždy na všetko prispievajú daňovníci. Tunák je to, ale veď super, tunák, a tu to ide priamo. Tu si ten daňovník povie, že chcem, nechcem, to je dobré. No pozrite, dámy, tak možno, že by stalo za úvahu, že sa prihlásite do nejakej správnej rady alebo nejakého kontrolného orgánu tohto fondu a budete môcť do toho potom tiež vniesť vaše pohľady a názory a spravíte svet trošku lepším. Ak môžem, keď je ten pondelok na konečnej rade sa dokonalo aj o tých rekreačných poukazoch. Poceň ministerstvo dopravy hovorilo, že ešte pred letnými prázdninami chcelo zmeniť ten systém. Na čo to viazne a ako sa vy pozeráte na to, že by štát preplatil rekreačné poukazy? No viete, ja sa na to pozerám tak, že celé rekreačné poukazy to je taká danková hlúposť, ale už sú tu, musíme s nimi žiť a oceňujem, že minister dopravy má snahu urobiť z tohoto najlepšie, čo sa urobiť dá a držím mu v tom palce. Môže si ale štát dovoliť preplatiť, to hovoríme o stovkách miliónov, ak nie o miliarde eur. Neviem, nemyslím si, že to je miliarda eur, myslím si, že sú to skôr desiatky miliónov eur, ale otázka je veľmi na mieste, či si štát môže dovoliť preplácať. No tak ja si myslím, že pri niekoľko miliardovom deficite by mal jednoducho štát v prvom rade neúprosne kresať, sekať výdavky akékoľvek. A som veľmi rád, že začína u seba, a to tým, že náklady na mzdy, tovar a služby musia klesnúť o 10%. To je také už slovo dobytky. Za ministerstvo hospodárstva hovorím, že to určite splníme. Je to ešte v rokovaní. Nie vláda, ale koaličná rada. Je to v rokovaní. V pondelok sme sa dohodli, že sa tam ešte nejaké veci dopracujú. A ďalšie otázky, len tohto poprosím na pána ministra Doležala. Pýtajte sa jeho, prosím vás, pekne. Môj názor som vám povedal. Áno, tam sa to teraz posledné 2-3 týždne potešivo rozbehlo. Ja totiž podpisujem tie sumy, ako nie každú jednu našťastie, ale raz za týždeň a vidím, ako to rastie. Už sme vyplatili výrazne viac ako 10 miliónov eur a ešte stále ten proces bude pokračovať, čiže tamto je dobre, ale pripravujeme také tie schémy pomoci aj pre iné oblasti. Aktuálne sú to nepravidelní autobusoví dopravcovia. Dnes mám stretnutie pre tých zamestnancov v tom umeleckom priemysle a sú to ešte aj ďalšie skupiny, o ktorých v tejto fáze hovoriť nechcem, lebo musíme najprv, nechcem predbiehať jednoducho, ale budú to rôzne také menšie skupiny, ktoré prepadli cez všetky možné nastavené siete. Presné čísla v prípade pomoci pre tých nepravidelných autobusových dopravcov má Jan Oravec, on toto celé procesoval. Prosím? V prípade nájomného sme prijali 12 000 žiadostí a vyplatili sme, myslím si, že takmer 7. A ten rozdiel je, že tam sa ešte na niečo čaká. Typu musí aj tá druhá strana súhlasiť, alebo niečo nedodali. My sme sa snažili ten systém robiť tak jednoducho, ako sa dalo. Problém je v tom, že vstúpila do toho Európska komisia a to tak, že sme museli si u nej nechať schváliť schému.
No a oni potom si tam ešte vyžiadali nejaké ďalšie veci, ktoré to komplikuje. To je jeden problém. A druhý problém je Slovensko.sk, ktoré skrátka pripravoval už neviem kto za minulej vlády, ale no, katastrofa. Drobná technická otázka k Bonu. Vy už ste nejako prehodnocovali tie zmluvy a či vidíte niečo, čo by ste mohli zrušiť po vašom rezultáte? Áno. Bonul bol subjekt hospodárskej mobilizácie, mal takú bumášku na to a vo viacerých prípadoch ho iba on bol ako jediný oprávnený niekde strážiť, napríklad štátne hmotné rezervy bol taký prípad a toto privilegium sme zrušili a teraz môžu prakticky všetky štátne inštitúcie robiť úplne otvorené verejné súťaže a meniť si strážne služby tak, ako to bude ekonomicky práve výhodné. Toto počujem teraz prvýkrát a považujem to za veľmi, veľmi zlý nápad. Ešte raz. Už ste sa chceli prihlásiť, čo? Môžem ich osloviť, že by nejakú zriadili, ale určite viem, že napríklad nadácia SPP správnu radu má, je tam 5 významných osobností, ktoré som aj predstavil a o tie nebol žiaden záujem. To ma mrzí a pritom oni rozdeľujú, že milióny eur ročne.